Vítam vás pri vodnej nádrži Úhorná, miesto, ktoré poskytuje množstvo priestoru na oddych a relaxáciu. A práve v blízkosti tohto miesta máme pre vás v ponuke na predaj nehnuteľnosť. Nachádzame sa v obci Úhorná a práve tu máme pre vás pripravený rodinný dom na predaj. Jedná sa o starší rodinný dom, no po vhodnej rekonštrukcii môže poslúžiť ako chalupa na oddych a relaxáciu, prípadne na celoročné bývanie. Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze. V prípade, ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať. Volám sa Alena Kimlerová a spolupracujem s realitnou kanceláriou Elireal. Zastihnete ma na telefónnom čísle 0911 034 189.